Zdá sa, že vám začínajú rásť chlpy na hrudníku. Ako ďaleko to ide? No, až dole na gule, ale to je vlastne druhá vec, o ktorej som chcela hovoriť. No a čo, pomohli vám tie lieky na hemoroidy? Áno, tak pol na pol. Ako to? Tie dlhé klské tabletky som ešte nejako prehltla, ale ten krém, čo ste mi predpísali, ten som nemohla zjesť ani s chlebom. Chlapče, ak budeš jesť toľko sladkosti, vypadnú ti zuby. Môj detko sa dožil 100 rokov a mal všetky zuby. A tiež jedol toľko cukrikov? Nie, on sa jednoducho nestaral do cudzích vecí. Prečo nenosíte chrániče sluchu? Od poslednej nehody ich už nenosím. A čo sa stalo? Kamarát ma volal na pivo a ja som ho nepočul. Prosím si váš vodický preukaz. Ja naozaj nechápem, ako to máte v tom vašom systéme vymyslené, veď pred chvíľou mi ho váš kolega zobral. Tak to sa ospravedlňujem. Pokračujte v jazde. Pani, v autobuse sa musíte držať tyče. Veď sa aj držím. No dobre, ale ja chcem za chvíľu vystupovať. Ja som ťa videla, ako píšeš na tabulu, že učiteľka je kráva. To by ma fakt zaujímalo, čo z teba raz bude. No, ja by som chcel byť doktor. No tak od teba by som sa rozhodne liečiť nenechala. Však hovorím doktor. A nie veterinár. Dáte mi 2 eurá? A kúpite si za to alkohol? Nie, Torici trojizbový byt si kúpim. Kam ideš, babička? Na cintorín, synček. A kto odvezie bicykel naspäť? Marian, práve som sa videla nahá v zrkadle. Vyzerám hrozne, priam odpudzujúco. Prosím ťa, povedz mi nejaký kompliment, aby si ma povzbudil. Na svoj vek máš veľmi dobrý zrak. Stará, mužský pohlavný orgán je veľmi zdvorilý. Keď uvidí ženu, postaví sa, aby mala milá dáma kam sadnúť. Ty si ale debil, Karol. Volám sa Pišta a bol som triezvý 40 dní. Nie po sebe, tak celkovo. Miláčik, nehnevaj sa. Hnev škodí kráse a ty nemáš veľmi čím plytvať. Vieš, čo znamená poloha 69? O 6:00 ideš do Kauflandu a o 9:00 sa vrátiš z Lidlu. Ocko, nezasínaj v noci lampu. Bojím sa tmy. Keď budeš platiť účty za elektrinu, začneš sa bať svetla. Jožko, prečo si lepíš môj obrázok do zošita? Lebo pani učiteľka chcela vedieť, ktorý blbec ma doma učí. Ak si to dopozeral až sem, buď nemáš čo robiť, alebo ťa baví Faktos TV. V oboch prípadoch like, odber, zdieľaj.